Počul si už niekedy o Friluftsliv? Je to škandinávsky koncept trávenia voľného času v prírode a v doslovnom preklade znamená život na voľnom vzduchu. Po Friluftslive nejde o podávanie nadľudských výkonov alebo lámanie rekordov. Ide v ňom skôr o takú jednoduchú vec, ako je samotný pobyt v prírode. Tu a teraz. Vychutnať si západ slnka, započúvať sa do zvukov vetra, mrznúť či potiť sa, no hlavne stráviť čas sám so sebou v lone prírody. Volám sa Zdeno a dávno predtým, ako som začal žiť v Norsku, bolo trávenie času v horách to najdôležitejšie v mojom živote. Z tohto dôvodu som sa aj presťahoval sem na sever, za polárny kruh. Môjmu srdcu sú najbližšie zimné hory, zasnežené štíty, nekonečné doliny, kde veľakrát nikoho nestretnem. V mrazivé noci, kedy polárna žiara tancuje po oblohe, viem, že som na správnom mieste. Mám aj dvoch kamarátov, ktorí zdieľajú túto vášeň a spoločne sme chceli posunúť náš Friluftsliv kúsok ďalej. V Európe už nie je veľa miest, kde môžete niekoľko týždňov putovať divokou prírodou. Jedným z nich je však Lapónia, najväčšie chránené územie v Európe. Tieto hory na norsko-švédskej hranici sú už tisícročia domovom Lapončíkov, ktorí tu chovajú soby. Putujú cez obrovské územia a počúvajú hlas prírody. Dodnes ho vedia vyjadriť svojim spevom. Jojkom. My sme sa rozhodli nasledovať Kungsleden, cestu kráľov, z Abisko smerom na juh. Popri Kungsleden sme za 11 dní prešli necelých 160 km. Trasu sme sa rozhodli s expedičným spôsobom, so sánkami a plnou polnou, ktorá vážila pre nás troch 140 kg. Čo nás na tejto ceste stretlo? To sa dozvieš už za chvíľu. Posledné prípravy. Prvý deň sme nocovali pri chatke Abisko Jaure. Je to jediné miesto, kde je dovolené stanovať v Národnom parku Abisko. Kapurkovi? Prvá noc? Nebo aký? Prvá noc? No zdravé. Takže chlapci, aké sú očakávania od nášho výletu? Jano, dám ti přednost. Vyjádři se. Ja mám očakávanie, že trošku posunúť zase nejak vlastné prežitie v prírode a teraz, že po 2 týždne byť tak v divočine. Čo to je divočina, si každý deň stanovujeme, ale zatiaľ sú nejaké tie také pravidlá, že mali by sme si niesť veci so sebou a nemali by sme za to platiť. Čo sme už porušili hneď prvý deň, keď sme si zaplatili za stavbu stanov, ale tak. OK, čo ty, Maťo? Já bych tak navázal na Jana. Snažíme se poznávat divočinu. Neseme plnou polní, vys tady ty sáňky, kdyby to kamera zabrala, možná později. A co se očekávání týče dalších, tak užít si to maximálně, přejíst velkou část švédského Laponska polárnickým způsobem. Druhý deň začal problémami s benzínovým varičom a slušným stúpaním. Po asi 7 hodinách a sotva 15 kilometroch sme našli malú chatku. Na chatku neskôr zavítali aj švédsky 73-ročný vysmiatý pán so svojou kamarátkou z Tajvanu. No, tak pěkná to bylo noc dneska, tady v emergency cabin. Hej. Ano, trošku jsme se zohráli. Vedu tak. Tak a můžeme pokračovat dalej. Takže tu balíme sobíka. V naší krasojízdě zbalíme sobíka, nabalíme půlk, se nám to tam vleze. A ide sa ďalej. A jde se dalej.
Musíme i plošky. Tak máme nějakých 15, myslím, za sebou odšlapaných. 15 kilometrikov. Áno. Počasie krásne. Počasí je Sme prešli 13. Jano kričí, že 13. na to očekávanie počas. si 13. Ale čo tam nevidíme, neviem, či to vidia aj diváci televízni, ale tam idú psie záprahy. Tak sme to mali urobiť presne. Vänster. Och höger. Ja. Hej, hej. Po 18 kilometroch sme putovanie tretí deň zakončili na krásnom mieste ako stvorenom pre stanovanie. Večer nás prekvapila nádherná žiara, hoď Jano tvrdil, že sú to len svetlá z diskotéky v Abisko. Kde to sme, páni? Neviem, ale asi v nebi. Tak. Áno, In. Ale tam tá rýža asi bude treba trošku túto. A ja si dobre za Chcem ešte chvíľočku. vodu. A to je chicken curry. Oh yeah. Ako Kde sa si s patrí? vami? Prvá otázka, čo je divočina pre ktorého z vás? Martina. Pre Martina. tak to je pěkná otázečka, co je divočina. Já si ji představuju různými způsoby. Například jedna z takových věcí je, když si jdeš tou polární arktickou krajinou, nikde nikdo, tvoji kamarádi jsou třeba i několik stovek metrů za tebou nebo před tebou a jdeš prostě sám a tak si to vychutnáváš. Ten arktický vzduch, sníh, ten pohyb, ten samotný pohyb nádherný na těch lyžích s těmi saněmi, které mají 55 až skoro 60 kilo. A jsi prostě v té přírodě, cítíš se malinečkej, malinkatej človíček, obklopený prostě těmi obrovskými horami. A nevím, možná si ještě na něco dalšího vzpomenu. A divočina pre mňa? Áno. To je otázka. Asi najviac to je byť vonku. Byť vonku tam mimo takej tej úplne najväčšej civilizácie. Zase možno nie som až taký prísny ako Jano, že ja si viem divočinu vychutnať aj v príjemnej chatke, kde si človek večer robí oheň. Ale byť vonku, byť v prírode, tam, kde väčšina toho, čo je okolo nás je nezmenená a prírodná a pôvodná. Takže teraz asi sme v divočine, nie? Na tému definície divočiny a Jano prišiel s novinkou. Je to taký fluidný pojem a stále hľadáme tú správnu definíciu, ale pomaličky sa dostávame k tomu cez také základné tézy. Tak prvá téza je, že divočina je vtedy, keď si všetko nesieš sám so sebou, alebo že používaš iba to, čo máš so sebou. A druhá téza, ktorá teda je podriadená tej prvej, je, že môžeš využiť všetko, čo nájdeš v prírode, ale bez toho, aby si za to zaplatil. Čiže keď nejaký dobrý Samaritán ti ponúkne pohár vody, tak je to v poriadku, je to divočina. Ale pokiaľ ty si za tú vodu zaplatíš, tak už divočina nie je. Myslím, že prvú časť našej výpravy by sme kľudne mohli nazvať hľadanie divočiny. Potreba definovať nás našťastie štvrtý deň prešla. Večer sme dorazili do útulnej chatky švédskeho turistického spolku Salka. Selka in Samish means the place on a hill surrounded by water. Po dobrej večeri bola dokonca aj sauna a trocha hygieny. Čo nás na našej ceste stretlo ďalej?
Štvrtý deň sme pokračovali dolinou Čakčavage. Konečne vyšlo slnko a my sme si užívali výhľad na okolité kopce. Po zhruba 9 kilometroch sme prišli do miesta, kde sme si povedali, že tu vybudujeme náš basecamp a že tu strávime najbližšie 2 noci. Predstavíme kuchynku našim hosťom. Takže tuto máme pohodlnú sofu z sobej kože, nie? Úplne vymakanú, mekučka, teplúčka. Áno. A tuto je kuchynka od pána Jana. Môžeš rovno zo sofy takto ovládať. Prídeš, pridáš plyn, ubereš plyn, naložíš sneh, obrátiš palacinku, proste všetko máš po ruke. Všetko máš po ruke. Ešte na nohy. Áno, ešte prosím pekne takto na nohy si možno vyložiť. A keby si potreboval utekať, tak tam máš lyže. Keby náhodou ľadový medveď nás naháňal. A tam ďalej je náš skromný príbytok, kde budeme najbližšie 2 noci prebývať. A tam vzadu niekde, tam je Kebnekaise. Takže takto nocujú polárníci. Dobrý ráno. Dobré ráno. Tak priamo pred nami je Kebnekaise. Si vlčíme teraz do takého sedielka a potom nás čaká 500 výškových. Rozhodnutie, kade pôjdeme. Aké sú pocity? Paráda. Hej? Si to užívam. Ako to ide, chalani? Jo, dobrý. Už sme tu do 1810 metrov, takže ešte nám chýba nejakých 280 niečo. 2100, nie? Koľko je vrchol? Ja myslím, že 2100 alebo tesne pod 2000. Kebnekaise so svojimi 2101 metrami je najvyšším vrcholom Švédska, ako aj celej severnej Škandinávie. Na vrchol sme sa dostali po 7 hodinách a našou trasou nikto nešiel. Tesne pod vrcholom sme však stretli 2 ľudí. Kebnekaise je známy zlým počasím a v priemere iba 70 dní v roku je tam také krásne počasie, ako sme mali my. Výhľady na nekonečné hory v okolí nám ešte dlho zostali v pamäti. Dobré ráno. Stávame, druhá noc v našom bývačiku. To bolo krásnych minút 20. Pozrite sa, aká krajinka je okolo nás. Dolina, ktorou sme išli. Dolina, ktorou pôjdeme. 7. deň nás čakalo 18 km dole dolinou Čakčavage až k jazeru Katumiaure. Po včerajšom výstupe na Kebnekaise sme sa tešili na ďalší deň s krásnym počasím a s našimi sánkami. Večer okolo 6. sme po 7 dňoch opäť zišli pod hranicu lesa. Na brehu jazera Katumiaure sa nachádza chata, kde sme sa rozhodli prenocovať. Sobota večer a my s chlapcami ideme kam? Poďte s nami. Poďte. Ďaká. Tam už hoří oheň. Tam už hoří ohýnek. Aj. Tu sme v horách švédskych. Aha, čo to vybehlo zo sauny? Jeden, druhý. Takíto nejakí snežní muži tu sú. Teraz odplašili všetky divoké zvery, ktoré boli v tejto doline. Rozhovory. No dobre chlapci, takže ako sa vám páči tu vo Švédsku? Tento pocit je v pohode. Právě jsme v jedné nejlepších saun ever. Majú No paráda. prekúrené chatky. Hej.
Ale ináč dobré, hej? Nám tady pán trošku zatopil. Dlhé večery sme trávili aj písaním zápiskov z túry. Martin, ako skúsený cestovateľ, svoj denník obohacoval aj vlastnými kresbami. 8. deň nás čakalo 13 km cez sedlo Muoroky. Tu sme aj vstúpili do národného parku Sture Shoafalet, ktorý je súčasťou svetového dedičstva Lapónia. Práve sme sa dostali k jednej laponskej game, to je taká zemľanka, čo Lapončíci používali kedysi ako príbytok, keď boli v horách, taký stabilnejší, na miestach, kde boli každý rok. A Martin práve sa snaží dostať ku dverám, ale krásne vidieť tú stavbu, tam je vlastne také pokrútené drevo z brezy a takisto vidíme aj tie brezové kôry a ináč hlina, kameň a tak ďalej. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak čo robíš, Jano? Chystám drevo Drevo? na oheň. Oheň! Budeme mať oheň. No paráda. Robíš rád oheň takto v prírode? Robím rád oheň v prírode, ale najradšej v národnom parku. Hej. Má to potom iné čaro, tá príroda. Takže Je to iné ako najesť sa a zaliec do spacáku v stane, tak môžeš trošku aj byť pri ohni a Na v Laponsku, jsem v Laponsku. Je tady -20 a mě to vůbec nevadí. Na. 9. deň našej expedície a vyzerá to, že to najlepšie je nakoniec. A my tu práve sa s Martinom snažíme vytiahnuť tie naše ťažké sánky, ktoré nie a nezľahčiť. Šlape. Tak čo, pán polárník, dáme ešte týždeň so sánkami? Dej mě pokoj. Úvodné 400-metrové stúpanie 9. dňa nám dalo fakt zabrať. Ďalej nás čakalo ešte niekoľko kilometrov do sedla, kde sme sa rozhodli prespať pod holým nebom. Keďže sme tam prišli relatívne skoro, povedali sme si, že ešte si musíme dať jeden výstup. Kde si, Martine? Everest! Laponský Everest. Takže asi posledný výstup našej výpravy na kopec, ktorého meno nepoznáme, do zhruba 1500 metrov. Aké sú to pocity, chlapci? Je tu zima. fučí, Učí? Svítí slunce. veľa snehu. Pláně rozlehlé. All the way to base camp. Podotýkam, že to je na bežkách. Víš, kde sa nachádzame? Už v přírodě. Na konci stupnice teplomera, spodnej. Blížime sa tam? V arktické přírodě. Áno, a čo sa to tu robí? Chili. Pridáva sa chili do papania. Aj. Jsme si dovolili udělat večeři. Áno, vidím, krásny real tour Mátik Norský. Ano. A dneska sme 9. deň v prírode a v rámci robenia toho mini dokumentíku sme sa rozhodli, že ešte trošku niečo povieme o tých očakávaniach. Chlapci, ako sa zmenili vaše očakávania za tých posledných 8-9 dní v prírode? Tak já začnu. Dobre. Já bych k tomu řekl následující. Moje očekávání se naplňují do absolutna, protože v zásadě jsem zažil všechno, po čem jsem toužil. To znamená krásné lyžování, dlouhý přechod panenským takovýmhle nádherným sněhem, spánek pod širou oblohou. Dneska si to užijeme dokonce, to pak možná zabereme později, přímo bez stanu. Možná uvidíme i auroru borealis, což už jsme jednou viděli. Dvakrát. Dokonce dvakrát, jednou to bylo úplně wow. Údajne. Ano.
táhneme těžké sáně, což byl taky jeden vůbec z těch účelů, nebo dokázat si, že 50-60 kg není překážkou při překonávání dlouhých distancí. Být s dobrými lidmi také, přáteli, mít srandu na horách i v mínusových teplotách, překračujících i -20 a tak dál. Stále máme úsměv na rtech. Zatiaľ, uvidíme po dnešní noci. Išiel som do toho s tým, teda, že ideme na tú expedíciu, že máme nejaký cieľ a ideme ho prekonať, a čo bola taká výzva, to som sa na to tak akoby tešil. A čo sa stýka akože tohto hľadiska, tak moje očakávania neboli naplnené, ale to neznamená, že som sklamaný, že som nadšený z toho, čo sa tu udialo za tých 9 dní a čo sa ešte udeje. A pretože boli nové poznania, nové uvedomenia, aj čo sa týka nejakého môjho života, aj čo sa týka celkovo krajiny a pobytu v zimnej prírode. Čiže tie pôvodné očakávania sa trošku pretransformovali a vôbec nie som z toho nešťastný, som nadšený a veľmi spokojný a teším sa. Mojím takým cieľom bolo prežiť čo najviac času v prírode a užiť si to. Lebo ja strašne nemám rád to, keď sa človek musí niekde za niečím náhliť a skrátka mám rád to, keď si môžeš sadnúť, vychutnať si ten pohľad, zafilozofovať si trošku nad tými a s tými kopcami, aj keď môže človek niekde výjsť. Takže pre mňa napríklad to rozhodnutie, že zostať pod Kebnekaise 2 noci a dať si Kebnekaise, tak to si myslím, že bolo pre mňa oveľa cenejšie, ako keby sme tam trepali 25 km denne smerom na Ricem a asi by sme to aj tak nestihli, lebo tam vzadu po ľavej strane je Sárek a tie Sulitianské kopce, kam máme ísť, ešte ani odtiaľ to nesú vidieť, takže myslím, že to by nešlo. No a človek je bohatší o veľa skúseností, poznatkov a aj také presvedčenie, že cítim, že ma to baví, že chcem s tým pokračovať, že toto je zase len jeden taký krok na ceste k freelufzlifu, k životu v prírode a super akcia, dúfam, že budem mať pokračovanie. Že aj ráno budeme mať pokračovanie. No a paráda, treba si to užívať. Po 10 dňoch sa táto tu veľká dvojka, ktorá sa chystá zúčastniť laponskej Superstar, rozdelí. Jano ide čerpať inšpiráciu na chatku a my s Martinom ideme čerpať teplo a inšpiráciu na druhú chatku. Tak, čaute, ahojte. Mňa a Martina čakalo 10. deň 16 km do Vakotavare a Saltoluokty. Celý čas sme pozerali na Národný park Sarek a rozmýšľali sme nad tým, ako môžeme objavovanie Lapónie pokračovať budúci rok. Sme v Saltoluokte a Martin má kľúč. Kľúč od kostola laponského. Tam je oltár s pánom Ježišom. Toto je kazateľnica. Miesto asi tak pre 20-30 ľudí. Veľmi zaujímavá stavba. Laponský kostolík trošku z diaľky. Je to vlastne taká veľká zemľanka. Game. Bratko Žižka nastupuje na nástupiště číslo 1 a čeká na autobus směr Jeliváre. Jeho úkol je navršen. Zhruba nějakých 150 km arktickým Laponskem ve Švédsku.